Dneska som si čítal prvú Facebookovú 4.2 a jak som si tak scrolloval, tak na mňa vyskočilo, že pokojná hladina, to taký life hack, že pokojná hladina nikdy nevychovala skutočného morského vlka. Pokojná hladina nikdy nevychovala skúseného námorníka. Presne tak je to aj s kresťanom. Pohodlný život položený na gauči nikdy nevychoval zrelého a dospelého človeka viery. Ty potrebuješ a ja potrebujem vo svojom živote zažívať nejaký protitlak. Potrebuješ pociťovať nejaký diskomfort. Viete, čo som si uvedomil? Že Ježiš pre učeníkov neprišiel k ním kvôli tomu, aby učeníci mali komfort. Aby na konci života zomreli so splatenou hypotékou a v jednej pohodičke. Ale učeníci zažívali diskomfort. A ja nehovorím, že každý z nás máš zažívať až takýto diskomfort, ale hovorím to, že nejaký protitlak potrebuješ v sebe mať. Potrebuješ tlačiť nejakú činku hore, lebo keď ju nebudeš tlačiť, tak budeš mať slabé ruky. Slabé ruky. Vnímal som taký obraz, že si tu a máš dojem, ako keby si sa vrtal, si začal vrtať do betónu a si sa prevrtal cez betónový múr, ale za tým betónovým múrom je nejaký drahý kov, do ktorého si sa zavrtal a ide to pomaly a tvoj vrták sa vrta, ale točí veľmi pomaly, až začína dymieť. Do bahna sa zavrtáš veľmi ľahko. Do bahna sa zavrtáš tak, že asi v ňom. Ale keď chceš niečo vzácne, keď chceš zažiť s Bohom niečo vzácne, keď chceš sa dostať do niečoho nového, potrebuješ zatlačiť, aby si sa prevrtal cez tú vec. Minule sme mali tým, sme sa rozprávali, že je dôležité, aby sme vstupovali do potrieb ľudí. Že nemôžeš len ostať, sedieť a modliť sa, ale potrebujeme vstupovať do potrieb ľudí. Keď nevstúpiš do potrieb ľudí, alebo do potrieb, ktoré sú okolo teba, nezažiješ Božiu moc. Ja som mal minulý rok, ešte pred tým, ako sa nosili rúška, tak som mal také obdobie, také babkové obdobie. Všade, kde som chodil, som stretával babky. Vyskakovali na mňa babky. Bol som raz na pohotovosti večer, nejaké lieky riešiť, alebo nejaké cečko a zima bola a prišla babka a mi klope na auto, už som si sadol, normálne ma vyčíhala a klope, že či jej nedám pár centov. A ja hovorím, teta, poďte dnu, poďte si sadnúť, že dám vám pár centov, ale predtým vám niečo poviem. Poďte dnu, si sadla do auta, sa zohriala, myslím, že Mária sa dokonca volala. A sme sa rozprávali a hovorím, že teta, budem sa za vás modliť, už keď tu sedíte. Jo, vy ste kňaz, tá ja nechcem od vás peniaze. A hovorím, že ja vám dám, ale najprv sa budem za vás modliť. A sme sa modlili a mala slzy v očiach. Ja počula o Bohu. Potom som raz išiel na Dominikánskom a tetu upodozrievam, tiež taká stará babka, ale vyzerala, ako keby jej prišlo zlé a ako keby odpadla a zrazu pribehol jeden, ako neodpadla, len tak sa zapotácala, si sadla a prišiel jeden muž, druhý muž, nejaká pani vybehla z budovy, ja som prišiel a teta hovorí, že joj, toto ma boli, ale všetko je dobre. Hovorím, voláme záchranku? Nie, netreba volať záchranku, len zoberite ma domov. Ja hovorím, dobre, zoberiem vás domov. Tak som nevedel, že či náhodou kvôli tomu, vieš, že to takú fintu má, hej, že potrebuje sa dostať domov a možno ju ohováram teraz, pardon, keď hej, ale hovorím, teta, jasné, zoberiem vás domov. Tak som ju zobral, ma ponavigoval a odviezol som ju domov. Tiež to bola stará babka, možno pred 80-kou. A hovorím, teta, počkajte. Už keď som vás odviezol, budem sa za vás modliť. Potrebujete počuť Ježišovi. A som sa modlil za ňu, mal slzy v očiach. Potrebujem vstupovať do potrieb, nachádzať potreby a vstupovať do nich a vtedy zažijeme Boha. Vtedy zažijeme Božiu moc. Keď sa prebiješ cez tú stenu, kedy sa ti možno, že nechce, prebiješ sa a zažiješ Božiu moc. V Židom 13.9 sa píše, lebo je dobre, aby milosťou bolo upevňované srdce. Vieš o tom, že prísnosť neupevní srdce človeka? Keď si niekde spadol a niekde si zletel, nemôžeš sa teraz kvôli tomu zosekávať. Keď sa zosekávaš, keď si tvrdý na seba, to neupevní tvoje srdce. Milosť vyzerá byť taká slabá, že milosť. Ale milosť upevňuje srdce. Neubíjaj sa, ak si niekde padol. Neubíjaj sa, ak sa ti niečom nedarí. Nezosekávaj sa. Snaž sa, ale neubíjaj sa. Lebo ubíjanie neupevní tvoje srdce. Ale milosť, ktorú Boh dáva, milosť upevní tvoje srdce. A na ďalší krát nepadneš. Na ďalší krát budeš upevnený a zvíťazíš. Vieš o tom, že Boh
nikoho nikdy nevytrestá do čistoty. Neviem, či si to všimol, keď si videl človeka, ktorý žije posvetený život, ktorý naozaj žije úprimne pred Bohom, on nebol vytrestaný do čistoty. Vieš o tom, že Boh ťa nevytrestáva do čistoty, že teraz tš, a bude žiť sveto? Boh toto nerobí. Čistota Božia, svetosť, prichádza cez to, keď ti Boh povie slovo do tvojho srdca. A ty ho miluješ, ty ho príjmaš a to vypôsobuje v tebe svetosť. To vypôsobuje v tebe oddelenie. To vypôsobuje, že ideš radikálne. Nie je to, že ťa Boh vytrestáva. Boh ťa nechce vytrestávať. Dávam moje jednohúbky, hej? Čiže nesúvisia, ale zlejú sa dokopy. Na veľké modlitby Boh zvyčajne odpovedá malým semiačkom. Boh ti nepošle 10-gigový súbor na Messenger, Boh ti nepošle 10-gigový súbor cez mail, lebo by to nespracoval ten Google, ani centrum, ani neviem, na čom si. Centrum, dúfam, že nie. Ale tak poznáme aj takých, čo majú centrum. Nie, dobre, aj na centre. A nepošle ti 10-gigový súbor, lebo by si ho nespracoval a nestiahol. Boh ti pošle link na začiatku. Keď sa modlíš veľkú modlitbu, Boh ti pošle link. Keď som uveril a Boh vsadil do môjho srdca sen, že raz by som veľmi túžil kázať, ani neviem prečo, lebo neviem rozprávať bez prípravy, ale veľmi rád by som... Ty ma dávaš na Facebook, ty parka. Pozdravujem všetkých poslucháčov a pozeráčov. Sme radi, že ste s nami. A keď som v srdci mal tento sen, že raz by som chcel kázať, ja som sa modlil, Bože, daj... Tak Boh ma nedal takto na pódium. Boh ma nedal takto, že som sa tu na zrazu zjavil. Ale Boh ma dal, že vieš čo, prišiel za mnou niekto zo zboru a povedal, tam dozadu pôjdeš, každú nedelu ráno, prídeš o 2 hodiny skôr a rozložíš taký set na tlmočníkov. Ten set sa využíval tak asi raz za 4 týždne, podľa mňa. Zvyšok len visel prázdny, nikdy nebol použitý, ale som chodil som verne a Boh na veľkú modlitbu odpovedal malým semiačkom, ktoré zasial. A ono narástlo a zrazu som tu, sme tu. Chcem ťa povzbudiť, aby si neočakával veľké súbory, ktoré ti Boh donesie na USBčku, ale aby si klikal na linky, ktoré ti posiela. Aby si si rozklikol link, aby si si stiahol, nainštaloval, rozchodil ten program a aby si postupne nabaloval. Čím prechádzaš, o tom rozhoduje Boh. Ale ako tým prechádzaš, o tom rozhoduješ ty. Čím prechádzaš a čo ti príde do cesty, do života, o tom rozhoduje Boh. Veľa vecí nemáme pod kontrolou. Ale o tom, ako to cesto prechádzaš, o tom rozhoduješ ty. Ty rozhoduješ, že či prechádzaš cez veci ako víťaz, alebo ako porazený. Ty rozhoduješ, že či prechádzaš cez veci s dobrou náladou, alebo so zlou náladou. Ty rozhoduješ o tom, že či prechádzaš cez veci v strese, alebo bez stresu. Ty rozhoduješ o tom, či prechádzaš cez veci tak, že dávaš slávu Bohu, alebo mu ju nedávaš. Boh rozhoduje o tom, čo do tvojej cesty príde. Ty rozhoduješ stále o tom, ako cez tieto veci prejdeš. A predposledná, tvoj svet je formovaný tvojimi slovami. Neviem, či si o tom vedel. Ale tvoj svet, ty a celý tvoj svet, mikrosvet, v ktorom žiješ, je formovaný tvojimi slovami. Niekedy, keď počúvam ľudí, ktorých poznám, alebo aj ktorých stretneš na ulici, tak až sa čudujem, ako môžu vypustiť zo svojich úst niektoré veci. Stephen Furtick hovorí, že nehovor veci, ak za nich nevieš spokojom povedať a chcem, aby to bolo tak. Ak nevieš za túto vec, ktorú vypustíš z úst, dať túto vetu a chcem, aby tomu tak bolo, nehovor tie veci. Koľko ľudí povie, mňa asi porazí a chcem, aby tomu bolo tak. Fakt chceš? Fakt chceš? Ja asi odpadnem a chcem, aby tomu bolo tak. Ja som blázon, povedia ľudia. Verím, že ma neporazí, nie som blázon, ani neodpadnem, ale v mene Ježiš. Ale nehovor, nevyslovuj veci, za ktoré nevieš dať a chcem, aby tomu bolo tak. Keď padneš, nepovedz, že ja som hriešný, ja som spadol, už zo mňa nikdy nič nebude. Povedz, padol som, ale povstanem. Hoci sedemkrát spadne spravodlivý, predsa povstane.
Možno, že dneska prehrávam, ale som na ceste k víťazstvu a chcem, aby tomu bolo tak. Možno, že dneska nie som 100%, neviem víťaziť, ale blížim sa k tomu, aby som išiel vo víťazstve a chcem, aby tomu bolo tak. Za toto viem dať a chcem, aby tomu bolo tak. Prečisti to, čo, o čom rozmýšľaš a to, o čom rozprávaš alebo čo rozprávaš. Pretože náš svet, môj a tvoj, je formovaný našimi slovami. OK, zakusneme sa trošku do kázne a tak chcem povzbudiť aj seba, aby si neriadil a nefokusoval svoj život okolo toho, v čom si dobrý, ale aby si fokusoval a riadil, orientoval svoj život okolo toho, k čomu si povolaný. K čomu si povolaný. A to sú dve veľké veci, ktoré sú úplne rozdielne. Veľa ľudí sa snaží zameriavať iba na to, v čom sú dobrí. A ja sa zameriavam na to, v čom som dobrý, ale je dôležité sa orientovať na to, k čomu si povolaný. Keď sa pozrieš na seba, tak ty v sume, ako si osoba, ktorá robíš nejaké rutinné činnosti, každé ráno vstávaš, si umývaš zuby, ideš do školy, ideš do práce, ideš na futbal, ideš si zacvičiť, zabehať, na bajk, zaplávať, potom si doma s rodinou, vykazuješ nejaké rutinné činnosti. Uprostred nich máš nejakú oblasť, niečo, čo robíš, v čom si dobrý. Niečo, čo robíš pravidelne a si v tom dobrý. Sú aj takí ľudia, ktorí niečo robia pravidelne a sú v tom zlí. A to je ten horší prípad. Dúfam, že to nie si ty. Ale sú ľudia, ktorí robia niečo pravidelne a sú v tom dobrý. A táto oblasť sa volá tvoj talent. A potom je oblasť, ktorá presahuje všetky tieto oblasti a to je oblasť Božieho povolania. Oblasť Božieho povolania, ktorá presahuje tvoju rutinu, ktorá presahuje tvoj talent, ktorá presahuje tvoje zamestnanie, ktoré presahuje úplne všetko a to je oblasť Božieho povolania na tvojom živote. Vieš o tom, že Boh ti dneska posiela link, na ktorý keď klikneš, keď ho rozklikneš a začneš robiť prvú vec, ktorú ti Boh dá, že ťa Boh povede ďalej v tomto povolaní, že existuje v tvojom živote miesto, ktoré je mimo tvojej práce, mimo tvojej školy, mimo toho, o čom teraz snívaš a o čom rozmýšľaš, miesto, do ktorého ťa Boh volá, keď rozklikneš a do ňoho vstúpiš, tak Boh ťa bude brať ďalej, ďalej, ďalej a keď mu budeš slúžiť, tak ťa privede tam, kde ťa chce mať. Veľa ľudí si myslí, že Bohu môže slúžiť iba v rámci tejto budovy. Nechcem, aby som vyznel takto. Bohu môže slúžiť aj mimo tejto budovy. Všetko, do čoho ťa On volá, všetko, čo je na Jeho slávu, všetko, čo poctí Jeho srdce, to je služba Bohu. Dneska si tu a slúžiš Bohu. Erik moderuje, slúži Bohu. Dneska kážem, slúžim Bohu. Ale moja Katka dneska uspáva deti a slúži Bohu. Niekto sa stará o chorých a slúži Bohu. Niekto robí veci do školy a keď to robíš, keď vieš, že ťa Boh povolal do toho, že máš dokončiť školu a keď to poctí Jeho srdce a keď to robíš s tým, že to robíš na Jeho slávu, slúži Bohu. Bohu môžeš slúžiť aj mimo tejto budovy. Keď povzbudzuješ ľudí v triede, možno, že máš spolužiaka, ktorý je na tom zle, alebo spolužiačku a ju povzbudíš, povieš, že je dobré slovo, alebo ho zoberieš na kávu, na čaj, sadnete si a porozprávate sa a povieš, že Bohu, slúžiš Bohu. Mimo tejto budovy, mimo mikrofónu, mimo spotlightu. Tam má byť služba. Chcem ťa pozvať do toho, aby si stále rozlišoval a aby si sa uchopil, aby si uchopil Božie povolanie na tvojom živote. Ja neviem, čo to je. Ale uchop. Ako som vravel, ja som začal s tým, že som stačal káble a setík sluchátok pre tlmočníka som rozkladal, ktorý nebol ani používaný. A postupne Boh pridával. Je jedno, kde si teraz, ale uchop Božie povolanie. A Boh ťa zavede na miesto, kde budeš použitý. Uprostred sféry Božieho povolania môžeš zažiť niečo, čo sa nazýva Božie pomazanie. Božie pomazanie. Božie pomazanie. To nezažiješ mimo tejto sféry, ale iba v tej sfére, kde, keď ideš tam, kde ťa Boh volá. Tam môžeš zažiť Božie pomazanie. Božie pomazanie to nie je to, že niekto na teba vyleje liter oleja alebo ti dá rajú na hlavu. V starom zákone tomu tak bolo. V
V starom zákone tomu bolo tak, že bol teplý deň, si bol na poli, prišiel zrazu z niekade, vyliezol starý sivý muž z bradatý, prišiel k tebe, vylial na teba liter oleja, pomodlil sa za teba, niečo ti povedal, odišiel preč a ty si celý preplieskaný ostal, že čo sa to stalo? Veľakrát som si myslel, že pomazanie to je krížik s olejom na hlavu, alebo že vieš, aké bolo pomazanie v starom zákone? To bolo také, že by sa ti utopil iPhone Pro. Utopil by sa vodotesný iPhone. To bolo, prišiel človek s rohom zvieracím, plným oleja a ti to vylial na hlavu, nie že, ale že ti to vylial a to tieklo všade. Proste si bol v tom. To bolo pomazanie. Dneska tomu nie je tak. Ale toto bolo pomazanie. Keď sa pozrieš, ako bol pomazaný Dávid za kráľa, tak vieme, že Samuel ide do domu Izajho Betlehemského a hovorí, dones synov. Izaj, máš synov? On hovorí, hej, mám. Dones synov, lebo som tu prišiel pomazať jedného z tvojich synov za kráľa. On privádza jedného, druhého a jeden je makáč a druhý je makáč a tretí je svalnáč. A Boh mu hovorí, nepozeraj na to, čo je pred očami. Nepozeraj sa na to, že je pekné postavy, že je nabitý a že má peknú tvár, pretože ja nepozerám na to, čo je pred očami. Ja pozerám na srdce. Ja pozerám na srdce. Ja pozerám na to, čo je vnútri v tebe. Aj dneska Boh pozerá na to, čo je vnútri v tebe, nie na to, čo je vonku. A Boh Samuelovi hovorí, ja nepozerám na zovňajšok, ja pozerám na vnútro človeka. Ešte je nejaký syn, ešte je ďalší syn. Samuel už videl všetkých synov a hovorí, ešte máš nejakého syna, Izaj? On hovorí, hej, mám jedného, ten je smraďoch, pri ovciach, pasie ovce. On hovorí, zavolaj mi aj toho. Zavolaj mi aj toho. Ako náhle Dávid, ten najmladší od smradľavých oviec z poľa prichádza, tak Boh Samuelovi hovorí, to je on. To je on. Toho pomážeš. A sa píše v 1. Samuelovej, v 16. kapitole, sa píše, že vtedy vzal Samuel roh s olejom, keď si vieš predstaviť zvierací roh plný oleja, vylial ho na hlavu, pomazal ho prostred jeho bratov. A duch Hospodinov zostúpil na Dávida a zostal na ňom od toho dňa a tak vše potom. To isté bolo presne s Dávidovým predchodcom, so Saulom, kedy Saul hľadal oslice a ten istý prorok Samuel prichádza a nachádza Saula, berie roh s olejom a leje to na hlavu Saulovu a pomazáva ho za kráľa nad Izraelom. A takisto Svätý Duch zostupuje, Boží Duch zostupuje na toho človeka a on ide v moci tohto Svätého Ducha. Alebo Ducha Božieho v starom zákone. Pomazanie v starom zákone slúžilo na tom, aby bol ustanovený kráľ, aby bol ustanovený niekedy prorok, aby bol ustanovený kňaz. Proste si bol pomazaný a to bola tá pečať, ktorá bola na tebe a si bol ustanovený do danej veci. U Saula to prišlo skoro okamžite. Skoro okamžite. Bol pomazaný a hneď prišlo aj reál ustanovenie. U Dávida, Dávid čakal roky, prišlo pomazanie najprv, bola na ňom tá pečať, ale v reáli sa to prejavilo až o roky neskôr. Neviem, ako to je u teba. Neviem, ako je to u teba, ale keď na teba od prvého dňa je na tebe Boží duch, kedy si vyznal Ježiša Krista svojimi ústami, kedy si povedal, verím v teba, od prvého dňa na tebe je Boží duch. Od prvého dňa. Ale kedy sa prejaví to, do čoho ťa Boh volá, do čoho ťa Boh pomazáva, môže to byť hneď a možno, že niekedy to prejde, musia prejsť aj roky. Počuj. Koktavý skinhead Erik, keď prišiel, prepáč, brato, mám ťa rád. Naozaj. Koktavý skinhead Erik, keď prvýkrát prišiel na mládež, keď mal, koľko si mal? 16? 16, by v živote nepovedal, že ho budeme musieť krotiť v kázaní. V živote. Dneska ho máš problém zastaviť na mládeži. Lebo pomazanie. Lebo pomazanie. Mokroprstý Tibor Farkáš. Neviem, či poznáte Tibora, neviem, jak to je teraz, bratu. Tibor je chorý, pozdravujeme ho, žehnáme mu uzdravenie. Ale keď sme sa zoznámili, keď som ja mal 16 aj on mal, vieš, aké ruky. Neviem, či ste to zažili. Choďte takedy. A neviem, či má to dneska. Nemá? Teraz nepodáva ruky. Mokrá a studená. Akože mokrá a studená. Ja keď ješ do metra a kúpiš si rybu, takú tú zamrazenú, alebo tú, čo v ľade leží, bratu, aj teba mám rád. Ale
akože taká prážma fajná 550 gramová, keď ju vyťahneš z ľadu, tak toto bola Tiborová ruka. Ja sa čudujem, jak je možné. On mi aj hovoril, Valer, ja neviem, čo mám robiť. Ja mám sen, akože hrať chvály, viesť, privádzať ľudí do chvál, ale mám hrdzavé strúny od mokrých rúk. Hrdzavé strúny. Tibor Mokrá ruka by nikdy v živote nepovedal, že bude privádzať stovky ľudí pred Boha v uctievaní a chvále. Introvertný Rus, Valer, ktorý má problém rozprávať bez prípravy, by nikdy nepovedal, že bude niekde kázať alebo tlmočiť alebo niečo také na Božiu slavu. Pomazanie. Pomazanie. Sféra, v ktorej možno, že si obdarovaný a sféra možno, že v ktorej nie si obdarovaný, ale pomazanie. Keď Boh dá, keď Boh dýchne na to, čo je v tebe a čo robíš pre ňo, keď Boh na to dýchne, vtedy je tam Božia pečať a Božia moc. Erik odštartoval minulý týždeň kázňou a jeho názov, alebo názov kázne bol Lebo ma pomazal. My sme sa na týme rozhodli, že chceme odštartovať celú sériu kázni na tému Lebo ma pomazal. Ale nechceme to odštartovať kvôli tomu, že ako sme zažili Boha, ako sme zažili jeho pomazanie a uschopnenie do veci a pretože sme z nuly išli do plusu, nechceme hovoriť kvôli tomu, ale chceme hovoriť kvôli tomu, alebo preto o tom, a kvôli čomu prišiel Ježiš na túto zem. Vieme, že v Izajašovi 61 je zapísaný text, zapísaná pasáž, kde prorok, izraelský prorok Izajaš hovorí o tom, kedy Mesiáš príde na svet, čo bude jeho úrad. Ja to nebudem teraz čítať, lebo je to nejakých 14 veršov, ale je to tam zapísané. Každý Žid, alebo väčšina Židov poznali túto pasáž. Poznali, vedeli, že keď príde Mesiáš, tak toto bude robiť. Čakali Mesiáša. Práve v dobe, kedy prišiel Ježiš, tak Židia čakali niekoho, kto ich dostane z nadvlády Ríma. Čakali niekoho, nejakého politického vodcu, ktorý pompézne, víťazoslávne príde a zoberie všetkých Židov preč z rímskej nadvlády a neviem, čo potom budú robiť. A zrazu prichádza nejaký rabín, no name, o ktorom nikto nepočul v Nazarete, dokonca v svojom malom meste, ktorého každý pozná, že je syn tesára, prichádza do synagógy, podávajú mu, tam nebola Biblia takáto, ani hardwareová, teda softwareová, že si vyhľadal, akú knihu chceš, ale mu nebola takáto Biblia, že si mal všetky knihy pokope, ale boli zvitky. Nejaký typek v synagóge vyberá zvitok, vyberá Izajáša, dáva toho Ježišovi, Ježiš ho berie a listuje 61. kapitolu a pred celou synagógou na plné ústa hovorí: Duch Pánov je nado mnou a preto mňa pomazal zvestovať chudobným evanjelium alebo dobrú správu. Poslal ma uzdravovať skrúšeným srdcom, vyhlásiť zajacom prepustenie a slepým návrat zraku. Zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjem. Páči sa mi na Ježišovi, ak si vedel získať pozornosť. Všetci na ho pozerajú. V 20. verši sa píše: Zavrúc knihu, podal ju sluhovi, sadl si. A oči všetkých v synagóge boli uprené na neho. Všetky oči na mňa. Všetci pozerajú, že čo? Nechápu. A Ježiš, aby ešte dovysvetlil, aby ich vyťahol z toho šoku, im hovorí: Dnes sa naplnilo to písmo, ktoré ste počuli. Všetci Židia na neho pozerajú, skrát poistky, vyhorete, nechápu. On im hovorí: Keby náhodou ste nevedeli, ja som Mesiáš, keď si to preležíš. Dnes Boh mňa pomazal a dnes sa to naplnilo. Vyskratoval ich. Počuj, tí, ktorí ma poznáte, viete, že moje kázne veľakrát nie sú smerované evangelizačným smerom. Ale dneska ma Boh viedol takto. A ak si tu dnes, keby si bol len jeden, alebo jedna, alebo nás pozeráš a nedal si svoj život, alebo nedal si svoj život Ježišovi Kristovi, tak ti chcem povedať, že Ježiš Kristus je jediná odpoveď pre tvoj život. Je jediná odpoveď pre tvoju večnosť. Je jediná odpoveď na tvoj hriech. Je jediná odpoveď pre tvoje svedomie. Je jediná odpoveď pre tvoju dušu, ktorá sa trápi. Je jediná odpoveď. Není žiadna iná. Nenájdeš nikde inde odpoveď. V ničom.
V ničom, iba v Ježišovi. A iba Ježiš môže urobiť v tvojom živote to, že všetko, čo si žil alebo žila do dnešného dňa, urobí sa veľká hruba čiara. Svedomie, ktoré bolo strápené hriechom, ani o tom nevieš, ktoré nieslo ťaž hriechu a duša, ktorá nesla, duch, ktorý nieslo ťaž hriechu, Boh to vie zdvihnúť hore z teba a vie ti dať biele, čisté, čistý štít. Počúvaj, nepopísaná A4. Nepopísaná. Táto je popísaná. Ale nepopísaná. Čistá strana. A začneš od znovu. A toto vie urobiť iba Ježiš. A vie to urobiť vtedy, keď povieš, Ježiš, ja ti dávam svoj život, prosím, odpusť mi, vstup do môjho života a zmeň ho. A možno dneska ti to príde ako skrat. Presne taký skrat, ako keď Židia počuli Izajaša 61. A keď ti to príde ako skrat, a ti to vybíja poistky, tak práve preto ťa chcem vyzvať do toho, aby si dal Bohu šancu. Aby si dal Bohu šancu. Keď sa pozrieš do Evanjelia, v Evanjeliách v Biblii je zapísaný príbeh o človeku, ktorý sa volal Peter. Poznáte Petra? Na dorastom výlote som o tom krátučko hovoril. Keď sa pozrieš na Petra, ktorý zažil prvýkrát Ježiša, kedy sa prvýkrát stretli, Peter bol možno na tom istom mieste, na ktorom si ty. Peter nepoznal, žil si svoj život, neriešil, len sa mu v niečom nedarilo. Nedarilo sa mu chytiť nejaké ryby. A Ježiš prichádza a hovorí, zahoď sieť na pravo. A Peter hovorí, nechcem, ale dám. Zahodil, vyťahol zázračne. A prichádza Peter pred Ježiša a viete, čo hovorí? Odídi odo mňa, páne, lebo som hriešný človek. Odídi odo mňa, páne, lebo som hriešný človek. A to isté zažíva Peter o 3 roky neskôr. To isté zažíva Peter, ktorý bol s Ježišom, ktorý ho nasledoval. Ten istý Peter zažíva presne ten istý rybolov, keď Ježiš zomrel a potom vstáva, je z mŕtvych stály a oni lovia celú noc učeníci, celý sklamaní a nevedia nič loviť a na brehu stojí Ježiš a hovorím, zahoďte sieť na pravo. A oni hádžu sieť na pravo a chytajú plné siete rýb. A zrazu Jánovi trkne a Ján trkne do Petra a hovorí, Peter, však to je Ježiš. A Peter rovno skáče do vody a pláve k Ježišovi. Dvaja rozdielní Petrovia. Peter, ktorý nepozná Ježiša, tak keď sa s ním stretáva, tak odchádza preč od neho. Hovorí, odídi odo mňa, páne. A veľa ľudí je takých, že keď sú konfrontovaní so svojou hriešnosťou, konfrontovaní so svojím hriechom, tak hovoria, ja toto nechcem. Ježiš, odíď odo mňa, nechcem ísť k tebe. Nechce, lebo som ja hriešný. Ale Peter, ktorý pozná Ježiša, je ten, ktorý skáče a pláve k nemu. A ťa chcem dneska pozvať, aby si mohol plávať k nemu. Aby si mohol sa nasmerovať a ísť k nemu. Môžeme sa spolu postaviť? Chcem ťa... Máme klavír? Máme? Je tu niekto, kto vie? Vieš, prosím ťa prísť. Super. Počuj, ak si tu, alebo si za kamerou a chceš dať život Ježišovi Kristovi, skúsiť to, tak ťa pozývam k tomu, aby si zdvihol ruku. Aby si bol tak odvážny, aby si len zdvihol ruku. Ak chceš dať život Ježišovi Kristovi, a skúsiť, super. Len zdvihni ruku. Len zdvihni ruku pred Bohom. Potrebuješ mať radikálne rozhodnutie. Ja ťa nebudem volať dopredu. Nech sme vzdialení jeden od druhého, ale aj keby si bol za kamerou, aj keby si sedel pri svojej obrazovke niekde za tabletom alebo notebookom, ak chceš odovzdať Ježišovi Kristovi život a potrebuješ možno skoncovať s vecami a už si unavený zo života, ktorý žiješ doteraz, je jediná vec, ktorú môžeš skúsiť a ktorá zaručene funguje a to je Boh sám. To je Ježiš. A ťa chcem pozvať k tomu, aby si teraz mohol zdvihnúť svoju ruku a budeme sa spolu modliť. Existuje domov pre tvoju dušu. Neviem, či si o tom vedel. Veľa ľudí chodí tak, že majú unavenú dušu, lebo skúšajú to, skúsia alkohol, skúsia šport, skúsia neviem čo, ale nenájdu, lebo sa nedá nájsť. Dá sa nájsť iba v Bohu. Iba v Ježišovi, v nikom inom a v ničom inom. Môžeš skúšať, čo chceš. Môžeš celý život stráviť na horách a kochať sa krásnymi výhľadmi. Môžeš chodiť do Himalají, môžeš športovať, môžeš sa venovať dobročinnosti, môžeš skúšať dobré veci, aj zlé veci, ale nenájdeš. Nenájdeš, lebo nie je to v nikom inom ani v ničom inom spasenia.
v nikom inom, ani v ničom inom pod slnkom, iba v mene Ježiš. V nikom inom. Tak ťa chcem pozvať k tomu, aby si dneska mohol dať Bohu šancu, aby si mohol byť natoľko odvážny povedať, že ja chcem, ja skúsim. Ja chcem a ja skúsim. Keď som sa modlil za dnešnú mládež, tak som videl človeka, ktorý sa cíti ako badmintonový košík, ktorému, ale nie ten moderný, plastový, ale ten taký pre top game, taký paperový, či perový z peria, ktorému zmoklo perie, ktorý už neletí tak, ako má, ale ktorý letí smerom dole. Namočený, premočený, zvlhnutý. A iba Boh ti to vie vymeniť. Iba Boh ti vie dať to, že budeš znova lietať tak, ako máš. Že nepôjdeš dole k zemi, ale poletíš hore. Iba Boh ťa vie zdvihnúť. Iba Ježiš ťa vie zdvihnúť. OK, tak Pane Ježišu Kriste, môžeme zavrieť oči. Pane Ježišu Kriste, ja sa modlím teraz za ľudí na tomto mieste, za každého, kto ti nevydal život. Modlím sa za každého človeka, ktorý je za obrazovkou, ktorý je za kamerou a ktorý ti ešte nepovedal svoje áno, ktorý nepovedal áno na to tvoje volanie, že pod za mnou. Sa modlím za to, aby dneska mohli ľudia byť odvážni a vyskúšať a urobiť krok smerom k tebe. Pane, žehnám každému na tomto mieste, aby si klopal, Svätý Duchu. Nikto neusvieča tak ako ty, nikto nepresvieča tak ako ty, nikto nedáva lásku tak ako ty. A sa modlím o to, aby dneska bolo jasné a zreteľné tvoje klopanie. A ako máme zavreté oči, tak ešte raz, možno, že keby si tu bol len sám a chceš dať Bohu šancu, tak ťa chcem povzbudiť a poprosiť, aby si zdvihol svoju ruku. Môžeme ostatní mať všetci oči zavreté, nepozerať sa. Ale si tu taký na tomto mieste, kto by si chcel začať ísť s Bohom, začať žiť s Bohom. OK. Tak sa môžeme modliť. Ježiš, my ti vydávame naše životy. Sa modlíme o to, aby si vstúpil, aby si priniesol Božiu zmenu, aby si nepriniesol zmenu z našej snahy, aby si nepriniesol zmenu našich len zvykov, ale by prišla zmena z neba. Svätý Duchu, ja sa modlím o to, aby si naplnil každého človeka na tomto mieste. Modlím sa o to, aby prišlo k zmene mysle, aby prišlo k zmene srdca, aby prišlo k zmene vnútra. Pane, my sa ti vydávame, prosíme ťa o to, aby si odpustil každý hriech, vyznávame ti každý náš hriech, vedomý aj nevedomý. Modlíme sa o prikrytie tvojou krvou, modlíme sa o tvoje odpustenie a očistenie a my ti ďakujeme za to, že my, Pane, že patríme od dnešného bodu tebe. Pane, vyznávame meno Ježiša Krista nad nami, ďakujeme ti za to, že si dobrý Boh.